Vážení priatelia, ja vás vítam pri sledovaní tohto videa. Dnes tu mám pre vás sľúbené video. Jedná sa o reťaz z AliExpressu na pílu PGHSA. Či už je to A1 alebo B1, je to prakticky jedno. Mám tu B1. Ja už to mám samozrejme rozbalené, takže viem výsledok. Prišlo mi to v takejto klasickej obálke. Bolo to v takomto sáčku a na druhej strane boli smerodatné údaje. Tieto údaje už na obale značia, že sa jedná o delenie 1 štvrtina palca, šírka by sedela a je tam 33 článkov. Takže táto reťaz, bez toho aby som vám to ukázal, je k ničomu, nakoľko nemá požadované delenie. Takže nedajte sa nachytať, nekupujte to na tom AliExpresse, jedná sa o podvod, scam. Takže toto nám prišlo. A takže vidíte, jedná sa o podvod, nekupujte to. Sú to 2 eurá za reťaz, 2 eurá za poštu, dohromady 4 eurá. Alebo sa to predáva za 4 eurá už s poštou zadarmo. Takže nekupujte to, nie je to tá reťaz. Keď už chcete kúpiť náhradnú reťaz, tak viem, že na tom Allegre je to skutočne tá reťaz. Takže túto z AliExpressu neberte. Samozrejme, ja som podal žiadosť o vrátenie peňazí, nakoľko sa cítim byť podvedený. Je to klamlivá reklama, klamlivý produkt. Ten predajca na to absolútne nereagoval, takže v súčasnosti to rieši AliExpress. A aby to bolo o niečo zaujímavejšie, tak som sa rozhodol, že rozoberem B1, pozrieme sa dovnútra. Potrebujete k tomu Torx 10 a je tu 14 skrutiek, takže ja to idem teraz odskrutkovať. Všetky skrutky mám vybrané. A môžete vidieť, že prakticky v tej pile moc toho nie je. Tu vidíme kontrolnú dosku, spínač, motor a tu prevody. To je všetko. Ako vidíte, tak prevody sú kovové, čo je sa skoro samozrejmosť, ale sú v celku hrubé. Myslím si, že ten prevod vydrží. Vidíme tu ložisko, ktoré je v druhej časti tela. Vidíme, že to ozubenie toho prevodu je z obi dvoch strán, takže podľa mňa by sa to dalo asi aj otočiť. Čo však môžete vidieť, je množstvo vazelíny. Samozrejme, tým, ako sa to ozubenie točí, tak to mazivo ide do strán, avšak tu je ho málo. A aj keby tam bolo, tak myslím si, že to nie je nejak extra tesné. Mohlo ho tam byť viac. Aby som vám to ukázal lepšie, tak by som musel dať dole unášač, čo sa mi momentálne nehodí. Ale vidíte, že toho maziva tam moc nie je a nie je ani na prevode. Takže preto tá pila je taká hlučná. Hriadelka z motora, tu je ložisko ďalšie. Potom na vrchu, tak tu máme výduchy. Takže tadiaľto sa privádza vzduch a vidíme, že sú tu piliny v tomto hornom uložení.
Takže tadiaľ sa dostáva prach do celého motoru. Ďalej, čo by nás mohlo zaujímať, sú uhlíky a ich prevedenie. Dúfam, že vám to ukážem správne. Ale tuto vidíte takú korunku. Vlastne toto, takto tie kopčeky, tak to je uhlík. A toto opálené, to je kotva a vidíte, aká je nechutne opálená. Prečo je to tak? Aj ten uhlík je tuto hore opálený. Vidíte neštandardný tvar toho uhlíku, takto by uhlíky vypadať nemali. Takže keď si to nakreslíme, tak tu vidíme kotvu a tu uhlíky, ktoré sú vytvarované takýmto spôsobom. Opaluje sa nám jedna kotva a tie uhlíky sa nemajú šancu zabehnúť, takže tá styčná plocha je malá a vďaka tomu tam sú vysoké prúdy a páli sa to. Normálne by tie uhlíky mali vypadať takto z boku. A keby sme sa na to pozreli, ako by mali byť správne vybrúsené, tak by mali kopírovať tvar tej kotvy. A to sa pri tejto pile ďaká tomu nemôže stať. Bežne sa od výrobcov takto nariezajú tie uhlíky, aby si čo najrýchlejšie sadli a bol ten kontakt v poriadku, kdežto takto to v poriadku nie je. A už môžete vidieť, že tá pila nemá toho napíleného veľa, prakticky vybila jednu batériu a je to opálené. To značí o tej nekvalite tohto produktu a vidíte, nie je tam ani dostatok vazelíny. Sú tam takéto uhlíky, ktoré to odpália. Takže čo si môžete o tom myslieť? To nechám na vás. Ale taká je realita pri tomto produkte. Proste takto tie uhlíky nemajú a nesmú vyzerať. Tu máte inak označenie toho motoru. Je to RS785 pre 20 V, takže 18. Takže priatelia, to by bolo všetko pre toto video. Reťaz AliExpressu nepasuje na tento výrobok a tento výrobok má v sebe zabudovanú chybu, ktorá v budúcnosti bude znamenať to, že sa ten výrobok 100% pokazí, nakoľko sa to opáli a nebude vám to fungovať. Dúfam, že poskytnuté informácie v tomto videu sa vám v budúcnosti hodia, zídu. A to by bolo pre toto video všetko. Majte sa pekne, priatelia. Ahoj.